kde bude vyčkávať na pokyn veliteľa skupiny hasičov. Musí byť skladený dôraz na dokonalú súhru pilotov a hasičov a dlhodobým výcvikom je tak možné dosiahnuť rýchlejšiu akcieschopnosť v reálnych zásahoch. Vrtuľník je najvhodnejším prostriedkom na vykonávanie takýchto zásahov. Spolupráca prežovských hasičov a príslušníkov vrtuľníkového krídla z letiskej základne Prešove alebo z vrtuľníkového krídla Prešove je už niekoľko rokov na veľmi vysokej úrovni. Takmer všetky ostré zásahy boli vykonávané v spolupráci s posádkami vrtuľníkov z uvedenej základne Prešove. Za viac ako 10 ročie vzájomnej spolupráce nalietali spolu desiatky hodín. Sledujete plánovanie ďalších príslušníkov hasičského a záchranného zboru. Táto ukážka nám simuluje situáciu pri lokálnej povodni, kde došlo k zasiahnutiu obytných domov v obciach a k následnému ohrozeniu veľkého počtu vyšších 10 ľudí. Rýchlosť evakuácie je kľúčová. Takže vrtuľník nám odlieta na malý okruh. Tam bude vyčkávať na pokyn veliteľa skupiny hasičov na priblíženie. Skupina hasičov pripraví medzi tým evakuačné nosidlá na prepravu evakuovanej osoby a pomocou rádiostanice, ako aj vizuálne, dá pokyn na prílet vrtuľníka. Ako sme spomínali, rýchlosť evakuácie osôb je v prípadoch živelných pohrôm kľúčová. Ohrozené osoby sa nachádzajú vzhľadom na rýchlosť pohybu prívalovej vlny na strechách poškodých domov, korunách stromov, motorových vozidlách alebo na rôznych terénnych vyvýšeninách, respektíve iných miestach, kam sa stihli uchýliť. A tieto osoby, často ide o ženy, deti alebo starších ľudí, sú vystavené veľkému psychickému tlaku, zlým poveternostným podmienkám, sú bez posledného osačenia a sú bez možnosti úniku do bezpečia. Vrtuľník nadletáva na miesto vykonania zásahu. Bude spustený okruh, na ktorý sa zaistia hasiči spolu s evakuovanou osobou nosidlách. Použitie vrtuľníka pri podobných zásahoch predstavuje vysoké nároky na členov posádok a leteckých záchranných tímov a na ich schopnosť spolupráce v ťažkých podmienkach. Hasiči sa zaistujú spolu s evakuovanou osobou v nosidlách, ktorý je pod sebou. Na konci podvesu vidíte nosítka s 3 hasiči po stranách, jeden hasič je nad nimi. Na pokyn operátora bol podves vyzdvihnutý do bezpečnej výšky, vrtuľník odlieta na malý okruh. A po dotočení okruhu vrtuľník pokračuje v lete do priestoru, ktorý bude určený na plnenie bambivaku, ale to už bude ukážka číslo 3.
Končí nám ukážka súčinnosti, ktorú nám predviedli príslušníci vrtuľníkového krídla z Prešova v spolupráci s príslušníkmi hasičského a záchranného zboru z Prešova. Bola to ukážka evakuácie osôb z obmedzeného priestoru. Ich činnosť spočívala v rýchlom hľadaní ohrozených osôb. Pri ostrých zásahoch sú hasiči nútení zvaniť z paluby vrtuľníka do obmedzeného priestoru, kde nie je možné pristať. Zároveň pre pilota vrtuľníka je veľmi náročné udržať vrtuľník takmer bez pohybu nad miestom vysadenia, alebo sa pohybovať s vrtuľníkom podľa pokynov hasiča a vysaďovača, ktorý celú záchrannú akciu koordinuje. Pilot vrtuľníka totiž nemá možnosť vizuálneho kontaktu na situáciu priamo pod sebou. No a hasiči po zvanení určia poradie a prioritu postihnutých osôb a potom ich pripravia na evakuáciu. Vrtuľník sa privoláva pomocou rádiostaníc alebo vizuálnym signálom. Vrtuľník vyčkáva mimo oblasť vyzdvihnutia, aby nesťažoval hlukom a prúdom vzduchu od rotoru prípravu evakuácie a zároveň, aby šetril palivo. Hasiči sa teraz nachádzajú v priestore, kde bude vykonávaná ukážka číslo 3. Tá bude spočívať v ukážke hasenia s pomocou bambivaku, ale medzi tým ešte priletí vrtuľník Mi-17 leteckej pátracej a záchrannej služby, ktorý nám predvedie akciu v rámci služby LPZS.